Ahojte milí záhradkári, vitajte na kanáli, kde sa učíme pestovať chutnú a zdravú zeleninu doma. Dnes sa pozrieme na druhú kráľovnú letnej úrody, papriku. Od pálivých čili papričiek, ktoré objavil Kolumbus, až po sladké hrubostenné papriky, ktoré dnes pestujeme na Slovensku. V tomto videu vám poviem zaujímavú históriu, ako ľudia papriky šľachtili stovky rokov a hlavne praktický návod, ako ich úspešne vypestovať od semienka až po bohatú úrodu. Ak máte radi čerstvé papriky, dajte like a poďme na to. Paprika pochádza z trópov Strednej a Južnej Ameriky, najmä z oblasti dnešného Mexika. Divoké formy Capsicum annum ľudia zbierali a pestovali už pred 7000 rokmi. Domestikovali ich civilizácie ako Aztékovia a Majovia. Pre nich boli dôležitou súčasťou stravy aj medicíny. Do Európy ich priviezol Krištof Kolumbus, ktorý v roku 1492 dorazil ku brehom Ameriky. Španieli a Portugalci ich rýchlo rozšírili do Ázie, Afriky aj na Balkán. V Európe ich spočiatku pestovali ako okrasné rastliny, pretože patria do čeľade ľuľkovitých, ale Taliani ich čoskoro zaradili do svojej kuchyne. Najväčšiu popularitu získala paprika v Maďarsku. Tam z nej časom začali vyrábať mleté korenie. Do strednej Európy, vrátane Slovenska, sa paprika dostala cez maďarský vplyv a dnes je jednou z najobľúbenejších zelenín v našich záhradách. Ľudia šľachtili papriky vyše 500 rokov. Z malých pálivých plodov vznikli obrovské sladké hrubostenné papriky. Dnes existujú tisíce odrôd. Rozdeľujeme ich podľa tvaru a chuti na sladké ako California Wonder a pálivé, od mierne štipľavých až po extrémne, ako sú jalapeno alebo cayenne. Moderné hybridy majú väčšiu odolnosť voči chorobám, zatiaľ čo staré odrody ponúkajú intenzívnejšiu chuť. Teraz praktický návod, ako pestovať papriku na Slovensku. Začíname výsevom už vo februári alebo marci. Papriky potrebujú na klíčenie teplo 25 až 28 stupňov. Použite kvalitný substrát a prikryjte fóliou. Po vyklíčení, čo trvá 7 až 14 dní, presuňte rastlinky na svetlé miesto. Keď majú rastlinky 2 až 4 lístky, teda po 3 týždňoch, presaďte ich do väčších kvetináčov. Von ich sadíme až koncom mája, keď pominú mrazy. Paprika je veľmi teplomilná a potrebuje teplotu pôdy aspoň 15 stupňov. Vzdialenosť medzi rastlinami by mala byť 40 až 60 cm, aby mali rastlinky dostatok slnka. Paprika potrebuje aspoň 6 až 8 hodín slnka denne a miesto chránené pred vetrom. Skleník je pre ne ideálny. Pôda musí byť priepustná a výživná. Na začiatku pridajte viac dusíka pre rast listov. Od kvitnutia prejdite na drastlík a vápnik pre pevné plody. Pravidelne prihnojujte tekutým hnojivom. Zalievajte ich vodou rovnomerne. Nikdy nenechajte pôdu úplne vyschnúť, ale ani ju nepremočte. Mulčovanie slamou alebo čiernou textíliou pomáha udržať vlahu a teplo pri koreňoch. Vysoké odrody viažte k opore a odstraňujte spodné listy pre lepšiu cirkuláciu vzduchu. Proti škodcom, ako sú vožky, pomáha mydlový roztok alebo užitočný hmyz v záhrade. Plody zbierajte, keď dosiahnu typickú farbu, ale sú ešte pevné. Čím častejšie zbierate, tým viac plodov vznikne. Mám pre vás aj bonusové tipy. Papriky vysádzajte vedľa bazálky alebo nechtíka, odpudzujú škodcov. Nikdy ich nesádzajte 2 roky po sebe na rovnaké miesto, dôležitá je rotácia. A jedna zaujímavosť, paprika má viac vitamínu C ako citróny. Práve z nej bol tento vitamín prvýkrát izolovaný. Ktorú odrodu pestujete tento rok vy? Napíšte mi do komentárov, rada si to prečítam. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber. Vidíme sa v záhrade, čaute.